ďakujem zároveň za dôveru v súdnej rade. Ďakujem za to, že som nedostal ani jeden hlas proti, nikto nehlasoval proti mne. To je takisto mimoriadne vysoká dôvera. Je v právnej spoločnosti možné, aby bol prvým mužom justície človek, ktorý má styky s mafiou? Dnes sa do čela justície dostal muž, ktorý bol podozrivý z kontaktov na šéfa albánskej drogovej mafie. Muž, ktorý verejne klamal na pôde Národnej rady Slovenskej republiky. Je morálne, aby sa predstaviteľ vlády vyjadroval v duchu antisemitizmu a vyhrážal sa nevinným ľuďom basou? Je to morálne? Nemorálny človek nemôže rozhodovať o spravodlivosti a nepráve. Na koho sa obrátia slušní ľudia so svojimi problémami? Mladí ľudia sú zhrození nad vývojom situácie v slovenskej justícii. Pánovi Harabínovi sa podarilo zrušiť špeciálny súd. Mafia sa mohla začať radovať. Štefan Harabín bol zvolený za predsedu Najvyššieho súdu. Pre koho je to dôvod na radosť? Spravodlivosť nás opustila. Priatelia, spravodlivosť nás opustila. Zanechala po sebe bezbranných ľudí, ktorí sa márne budú domáhať spravodlivosti. Zostali bez obrancu, odovzdávaní na milosť a nemilosť pochybných kruhov, ktoré si prijali potupnú vraždu spravodlivosti. Každý z nás môže teraz v pietnej minútke ticha vzdať hold spravodlivosti na mieste, kde bola zabitá.